z Prešovského inštitútu estetiky a umeleckej kultúry. Viac než estetikou sa zaoberám výtvarným umením, dejinami a teóriou výtvarného umenia, zčasti aj estetikou výtvarného umenia. A dnes prispejem k tejto diskusii o unavenom umení a o definovateľnosti umenia. Ďakujem. A dnes prispejem akýmsi náčrtom o tom, ako funguje Akadémia umenia v súčasnosti. Pôjde teda o pohľad na inštitucionálne pozadie produkcie umenia v súčasnej dobe. Ak by som mala svojmu príspevku urobiť taký menší perex, tak by som si v ňom položila také tri základné otázky, na ktoré sa budem snažiť viac či menej úspešne zodpovedať. A teda prvou otázkou je, ako sa Akadémia umenia zmenila od čias svojho vzniku, ako sa menila a transformovala počas jednotlivých stáročí a potom neskôr počas desaťročí v 20. storočí. Ktoré zabehnuté praxe si Akadémia zachovala, teda čo z tých zabehnutých praxí sa v podstate dodnes nezmenilo, to je druhá otázka. A treťou otázkou je, ako Akadémia umenia spolupracuje s kultúrnou politikou a s akýmsi spoločenským nastavením súčasnej spoločnosti, alebo ideovým nastavením súčasnej spoločnosti. Ak dovolíte, ja ten úvod prečítam a potom budem rozprávať už trošičku voľnejšie. Na Akadémiu umenia nazerám ako na súčasť inštitucionálneho tkaniva, ktoré je determinované dynamikou moci a túžob v rámci tzv. Západnej spoločnosti. Predstavuje nielen miesto a mechanizmus kultivácie adepta na umelca, ale svoju rolu zohráva v komunikovaní minulého aj aktuálneho umenia s ďalšími inštitúciami a verejnosťou. Ale taktiež aj v rozvíjaní skúmania vlastnej odborovej oblasti poznania, teda umenia a dejín umenia, a v reprezentovaní hodnôt ideového nastavenia aktuálnej spoločnosti. Akadémia síce vznikala z vôle absolutistickej moci a jej činnosť a ideály boli alebo spolupracovali s ideálmi aristokracie, no za ostatné desaťročia alebo storočia, lepšie povedané, sa zásadne transformovala a zásadne transformovala aj svoju pedagogickú činnosť, kurikula a aj svoj vlastný imidž. Ak sa pozrieme na Akadémiu dnes, môžeme povedať, že svoju vlastnú tvár alebo svoj imidž Akadémia vykreslila ako takú inštitúciu, ktorá je od konzumnej verejnosti chráneným miestom slobodnej intelektuálnej hry, založenej na štúdiu humanitných odborov a dejín umenia, ktorá, teda tá hra, v konečnom dôsledku pôsobí v spoločnosti ako sila subverzie voči banálne fungujúcim mechanizmom trhu, masovej kultúry a s tým súvisiacou populistickou politikou. Na základe zbežného pozorovania zvonku sa javí Akadémia ako akési bezpečné miesto, relatívne uzatvorené, izolované od každodenných banalít súvisiacich s požiadavkami trhu. Ide o akýsi vesmír vo vesmíre, svet vo svete, kde platia špecifické zákony alebo pravidlá. Dokonca aj keď sa prechádzame mestom a vchádzame do budovy Akadémie, vchádzame cez špeciálny vchod, najčastejšie ide o akýsi neobarokový portál, pretože Akadémia je zvyčajne budovou postavenou v 19. storočí, a ocitáme sa v takmer až sakralizovanom priestore, kde jedinec a hlavne teda poslucháč alebo študent môže byť tvorivo úplne slobodný a môže úplne slobodne vyjadriť svoj vlastný kritický postoj k spoločnosti alebo k umeniu samotnému. Akadémia obsahuje niekoľko priestorov. Akadémia má svoje ateliéry, akadémia má svoju knižnicu, svoju kaviareň, svoju chodbu a svoju vlastnú galériu najčastejšie. Avšak akadémia má aj priestory, do ktorých sa veľmi často nechodí. To sú priestory, kde sa odohráva banálna každodennosť, a teda priestory študijného oddelenia, ekonomických a hospodárskych oddelení, ktoré sú neklamným znakom toho, že
tento takmer sakrálny priestor je súčasťou spoločenského systému a štátneho rozpočtu. Nejde o paradox, pretože elitné umenie vznikajúce v chránených špecializovaných priestoroch bolo od svojich počiatkov zviazané s vládnou mocou. Ako si všimol v roku 1994 Albert Boehm, ktorý vypracoval akúsi archeológiu akadémie, akadémia bola vždy označovaná ako paradigmatická inštancia estetického konzervativizmu. Heslom akadémie, teraz hovorí o hesle Accademia di San Luca v Ríme, bolo konzervare a propagare, teda konzervovanie alebo zachovávanie a šírenie. Zachovávanie tradície sa v akadémii dialo prostredníctvom stálych procedúr, prednášok, inštrukcií, exemplifikácií a obhajob. Najvýznamnejším stavebným kameňom kurikula akadémie bola kresba. A teda kresba podľa živého modelu. Nahá figúra podľa Alberta Boehma symbolizovala človeka v stave prirodzenosti, čo reflektovalo záujem o ľudské telo a o jeho jedinečnú pozíciu vo svete. Autor ide v interpretácii ďalej, ak uvažuje, že v pozadí konvencie figurálnej kresby bola potreba tradičných elít udržať kontrolu nad ľudským telom. Akadémia zároveň vytvorila umiestnenie pre metafyzické a ontologické definovanie krásy a pre non-utilitaristickú estetiku v súlade s aristokratickými ideálmi. Ďalším z týchto ideálov je ideál perfekcie, ktorá spolupracuje s ideálom korekcie. Korekcie v zmysle harmonizácie konkrétneho modelu s antickým ideálom. V rámci týchto ideálov perfekcie a korekcie súvisí ďalšia tzv. Zabehnutá prax akadémie, ktorá v podstate, dá sa povedať, pretrváva vo väčšej alebo menšej miere dodnes, a teda o reprodukovanie alebo kopírovanie alebo zobrazovanie. V minulosti to boli antické torzá, ale okrem torz aj veľké diela minulých alebo veľkých maliarov a sochárov a samozrejme aj súdobých architektonických monumentov. Pre príklad dodám, že americká akadémia mala prax kopírovania ako jednu z základných požiadaviek na maliarov a sochárov ešte v 30. rokoch 20. storočia. Zároveň môžeme povedať, že vkus akadémie bol akceptovaný ako akási norma alebo arbiter a tí, ktorí predstavovali tzv. Opozičnú estetiku, sa nazývali v 19. storočí tzv. Independents, to znamená, boli to reprezentanti alternatívneho štýlu a expresie inej spoločenskej triedy. Ak uvažujeme o akadémii ako o inštitúcii, môžeme v súlade s Dickym a s Dantom povedať, že akadémia je nepochybne tou inštitúciou, ktorá udeľuje kandidáta na status tzv. Profesionálneho umelca. V Dickyho pojmosloví je akadémia súčasťou tzv. Minimálneho jadra, to znamená inscenačnej skupiny sveta umenia, a teda akadémia veľmi úzko spolupracuje s galériou, ktorej v podstate predkladá alebo odporúča umelcov, ktorí v úvodzovkách stoja za to byť videní. Na podnet Dantovho textu dodávam, že Akadémia umenia je inštitúciou aj v tom zmysle, že disponuje zabehnutou praxou, zákonmi a zvykom. Navyše má ustálenú akademickú štruktúru a vektory jednotlivých úloh a vplyvov tradične smerujú od vyšších akademických hodností až ku študentom. Práve tento tradičný jednosmerný vzťah medzi učiteľom a poslucháčom umenia je predmetom kritiky súčasných prístupov. Čo sú to tie zabehnuté praxe na akadémii, ktoré v podstate pretrvávajú dodnes? Ide najmä o akt prijatia do akéhosi exkluzívneho, limitovaného, obvykle nízkeho počtu poslucháčov. Po druhé, ide o ateliérovú výuku so svojím majstrom, alebo respektíve s vedúcim ateliéru. Po ďalšie sú to tzv. Klauzúry alebo obhajoby, kde ide o verbalizáciu či interpretáciu vlastného umeleckého aktu. Ďalej je to podrobné štúdium dejín umenia a veľkých majstrov a napokon je to istá forma, novodobá forma starého konceptu chef d'œuvre, ide teda o veľkú prácu alebo masterpiece, dielo, ktorým poslucháč završuje svoje štúdia. Ako je to teda s aktom prijatia dnes, teda s tou prvou zabehnutou praxou? Urobila som si menší prieskum súčasných akadémií.
jednak aj na Slovensku, v Čechách, ale aj v zahraničí. Na Slovensku a v Čechách, teda VŠVU, Vysoká škola výtvarných umení a Akadémia výtvarných umení v Prahe, má trojfázový príjímací pohovor. V prvej a druhej fáze sa hodnotí prehľad histórie umenia, kultúrny prehľad, prehľad v literatúre a tak ďalej, to znamená akási intelektuálna úroveň uchádzača. V druhej fáze sa hodnotí jeho portfólio a v tretej fáze, čuduj sa svete, aj v Bratislave, aj v Prahe, dochádza ku tzv. Talentovým skúškam, kde adept na poslucháča najčastejšie kreslí podľa živého modelu, a to aj napriek súdobej neokonceptuálnej praxi, výtvarnej praxi. Inak to je v zahraničí. V zahraničí väčšinou príjimačky majú dvojfázový proces, kedy v prvom kole zasielajú adepti na posúdenie portfóliu a v druhom kole už iba absolvujú interview, kde v podstate komisia rozhodne o kvalite danej osobnosti, či je alebo nie je vhodný na adepta, na umelca. Čo sa týka súčasnej akadémie, súčasná akadémia je výsledkom mnohých transformačných procesov, ktoré vychádzajú aj z kritiky samotnej inštitúcie. Akadémiu začali umelci kritizovať už v polovici 18. storočia, kedy sa začali množiť sťažnosti proti jej autorite práve preto, lebo nepodporovala originalitu. Počas 19. storočia sa podľa Francis Connellyovej akadémia ocitla v oxymoronskom stave, keďže stále bránila klasické hodnoty a zároveň nachádzala a prijímala neklasické témy. Inkorporácia stredovekých motívov či exotických kostýmov bola iba zriedkavo niečím viac ako povrchnou asimiláciou, čo intelektuálne oslabilo akademickú pedagogiku. Radikálny odklon od akademického centra a zameranie pozornosti k spoločenským, geografickým a historickým perifériám bol jadrom modernistických ideových pozícií, predovšetkým primitivistických tendencií dadaizmu a surrealizmu, a svoj klimax v odklonení sa od akademického centra dosahuje podľa môjho názoru pozícia Jeana Dubuffeta, ktorý vo svojej radikálnej antikultúrnej pozícii akadémiu úplne odmieta, pretože odmieta vlastne akúkoľvek štátom riadenú kultiváciu, ktorá podľa neho pre tvorivú energiu alebo pre tvorivý akt pôsobí skôr zahubujúco a škodlivo než pozitívne. Budem ho na chvíľku citovať. Profesori sú prestarnutými žiakmi, ktorí po skončení štúdií zo školy jednými dverami vychádzajú a druhými sa do nej vracajú, rovnako ako vojaci, ktorí sa po skončení základnej služby nechajú naverbovať. Dubuffet teda absolútne radikálne odmietol umelecké vzdelávanie inštitúciou akadémie. Ďalšou kritikou, ktorá sa v podstate zniesla na akadémiu, bola kritika aspektu, ktorý na akadémii pretrváva podľa môjho názoru dodnes, a to je veľmi úzke previazanie vizuálnej kreativity s literatúrou, s filozofiou, jednoducho akési logocentrické nastavenie tvorby. Francis Connellyová predkladá, že ďalšou požiadavkou vytvorenou na akademickej pôde bolo očakávanie, že vizuálne je stelesnením verbálneho. Dôsledkom toho sa žáner historickej maľby v 19. storočí inštitucionalizoval ako najvznešenejší žáner maliarstva, ako základný zámer tzv. Ground painter. Poslucháč aj dnes prechádza cez dôkladné školenie histórie a teórie umenia. Za potrebné je považované ovládať základné filozofické pozície a kultúrny rozhľad so zameraním na literatúru. Čítanie, porozumenie a interpretovanie písaného textu sa stáva spolu s vizuálnou tvorbou takmer rovnocene dôležitou súčasťou akademického umeleckého vzdelania. Akadémia bola napokon tradične ústredným miestom rozprávania o umení. Akú povahu má však toto rozprávanie? Autorka Beth Thomasová pozoruje, že ide o akademický jazyk a ten ovplyvňuje uvažovanie o umení. Poslucháči totiž musia zvládať diskurzívne konvencie akademického jazyka.
Podľa Thomasovej je zvládnutie konvencií akademického jazyka unifikačným prostriedkom a diskurs akademického učiteľa je zväčša tzv. Autoritárnym diskurzom, ktorý deklaruje pozíciu pravdy a moci. Takýto diskurs podľa autorky upevňuje jednu z už spomínaných minulých funkcií akadémie, a teda reprodukovanie tradície. Napokon by som rada prišla ku akejsi charakteristike akadémie umenia dnes. Elizabeth Grierson sledovala zmeny v poslaní a edukácii akadémii v 90. rokoch a pozorovala fakt, že akadémie začali zápasiť s metodologickými režimami dejín umenia ako disciplíny v kontexte intelektuálnych zmien postmoderný. Akadémia sa teda musela vyrovnať s akousi dekonštrukciou pôvodných narácií dejín umenia a hlavne s kritikou dejín umenia z pohľadu postkoloniálnych, genderových či feministických štúdií, musela začať rozprávať iné príbehy dejín umenia a zároveň musela prepojiť tú teoretickú prípravu, to znamená dejiny umenia, teóriu umenia a štúdium filozofie s praxou v ateliéroch. Ďalším takým aspektom dnešnej akadémie je prelínanie médií. V 90. rokoch začalo dochádzať čoraz viac k tomu, že poslucháč bol prijatý do určitého ateliéru, ale počas svojho štúdia jednoducho migroval medzi rozličnými ateliérmi. Maliar počas štúdia si mohol, dajme tomu, vyskúšať tvorbu alebo mohol experimentovať s digitálnym obrazom alebo s inštaláciou. Sochár sa mohol venovať performancii a happeningu a jednoducho to tradičné nastavenie jednotlivých vizuálno-umeleckých médií sa začalo stierať a začali sa hranice medzi týmito médiami prelínať. Takto nejako vznikalo potom štúdium tzv. Nových médií a v tejto súvislosti sa k slovu dostala tzv. Konceptuálna pedagogika, v ktorej študenti selektujú svoje médium nie na základe toho, do akého ateliéru boli prijatí, ale ako vhodné je toto médium pre riešenie svojho zadania, teda určitého projektu. Autorka napokon sumarizuje, že na dnešnej akadémii je prítomné odborné zaujatie takými problémami ako autorstvo, autenticita, intencionalita a interpretácia, kultúrna apropriácia, sebareflexivita, subjektivita a tak ďalej. Napokon by som rada ešte zhodnotila, ako deklarujú jednotlivé akadémie svoje poslanie a svoj zmysel vo svojich verejných vyhláseniach, ktoré najčastejšie publikujú v podobe akýchsi dokumentov na svojich oficiálnych stránkach. Akadémie, a to aj slovenské, ale aj české a aj zahraničné, najčastejšie deklarujú svoje poslanie ako rozvíjanie tvorivého a kritického myslenia a nezávislého a umeleckého bádania. Napríklad Slade School of Art v Londýne má za cieľ rozvíjať vizuálnu inteligenciu, kreatívny potenciál a opäť sa opakuje kritické vedomie a chápanie vizuálneho umenia vo svojich kontextoch. Chicagská akadémia sľubuje na prvom mieste začlenenie do komunity umelcov a ako aj v predošlých prípadoch, aj tu má absolvent prostredníctvom kritického myslenia nadobudnúť odvahu a rozšíriť svoje vízie. V týchto deklaráciách je naozaj asi takým spoločným menovateľom sľubovanie akéhosi cibrenia kritického postoja voči súčasným spoločenským podmienkam a voči umeniu samotnému, ktoré má teda umelec alebo poslucháč prostredníctvom tohto štúdia nadobudnúť. A z tohto hľadiska si na záver dovolím takú malú provokatívnu poznámku. A bola by to poznámka, ktorá by teda vlastne, dá sa povedať, že neodpovedala na tú záverečnú otázku, akú rolu plní akadémia pre súčasnú kultúrnu politiku súdobej neoliberálnej spoločnosti.
Pokiaľ neoliberálna spoločnosť užíva akadémiu dneška ako svoj vnútorný kritický nástroj, tak ako teda deklaruje, je v celku podľa mňa v bezpečí. Akademická umelecká kritika by mohla ohroziť, respektíve narušiť stálosť spoločenského systému či aktuálnej politiky, ale len vtedy, ak by oslovila masy. Oslovovanie mas je však plne v kompetenciách populárnej kultúry a dnešné akademické umenie v podobách nového konceptu, postnaturálnej maľby, minimalizmu, inštalácií a videoartu predsa len ostáva v úvodzovkách bezpečne zrozumiteľné len pre úzky okruh ľudí. Preto sa na záver teda pýtam, respektíve by som teda napokon to uzavrela tak, že táto otázka, či naozaj Akadémia umenia plní úlohu akéhosi subverzívneho činiteľa alebo akéhosi kritika súdobej spoločnosti, je naozaj sporná a teda napokon sa pýtam, akú úlohu teda plní, ale to už sú zrejme asi otázky pre ďalšie a ďalšie odpovede. Takže ďakujem veľmi pekne.